Čau. Poďme sa pozrieť na posuny grafov. Tentokrát to bude konštantná funkcia. Keď hovoríme o niečom, že je konštantné, tak je v podstate stále to isté množstvo. Hej, že pozrieme na túto fixku a pozrieme sa na ňu dnes, je 1. Pozrieme sa na ňu zajtra, je 1. Pozrieme sa na ňu pozajtra, je 1. A keď sme sa na ňu pozerali aj včera, predvčerom, vždy bola 1. To množstvo bolo konštantné a práve toto ideme preskúmať vo vzťahu k pozorovaniu nejakých iných vecí. A pozrieme sa na tú matematiku, čo je vlastne za tým skryté. Tak, poďme na to. V zásade, poďme skúmať kurín. Sledujeme kurín u starej mamy a zisťujeme, že má 4 kury. Takže ja túto sliepočku duplikujem. Ešte to trochu zmenším, aby sme sa tu vošli. Tak. No, nezmenšilo mi to. Ešte chvíľku. Tak, dobre. A toto, čo pozorujeme, tieto 4 sliepočky, to je proste deň prvý, povedzme. Nazvime to deň prvý. Následne prídeme k starej mame na ďalší deň a vieme, že to je deň druhý. A to číslo prvý, druhý v zásade alebo v podstate označuje štartovací deň, kedy sme začali pozorovať ten kurín. Takže v deň druhý to boli 4 sliepky. Následne zase sme prišli ku kurínu a zistili sme, že aj na deň tretí sú stále 4 kury. No a otázkou je teraz, že ak prídem ku kurínu o povedzme 25 dní, koľko sliepok v ňom bude. Čiže ideme do toho zapasovať matematiku. A matematika sa vyznačuje práve tým, že musíme v nej klásť otázky, ktoré nás vedú k nejakým odpovediam. Čiže zaujíma nás, koľko kúr tam bude o daných 25 dní, ktoré sme si tu vytýčili. Že vieme, že o 25 dní prídeme starú mamu znova pozrieť a samozrejme budeme sa pýtať, koľko kúr asi bude mať, pokiaľ stará mama medzi tým nejakú nezie. Alebo náhodou sa nejaká nevyliahne z nejakého vajíčka, ak je náhodou oplodnené. No, takže deň X, ho nazvime, X týdeň, bude mať otáznik kúr. No ale, čo sa tu asi deje? Keď chceme zistiť ten 25. deň, tak musíme nejakým spôsobom hľadať vzťah medzi dňami ako plynu a medzi počtom sliepok, ktoré pozorujeme v tom kuríne. Takže ako prvé ja si vezmem deň 4. Deň 4. A zavolám starej mame takým starým telefónom a spýtam sa jej, ešte povedzme šnúruma, a spýtam sa jej, že stará mama, koľko kúr máš v kuríne? Hej, lebo musím urobiť nejaký seriózny výskum a nemôžem len tak od buka povedať, že dneska sú 4 kúry v kuríne a pritom ho ani nevidieť a nepotvrdiť si to, že naozaj sú tam 4. Takže zavolám starej mame a poviem a spýtam sa, koľko kúr je v kuríne? A ona povie, joj, synak, vieš čo? 4. No, takže deň 4. 4 kúry. Lomeno sliepky. Z matematického hľadiska je absolútne nepodstatné, či sú to kury alebo sliepky. My skúmame ich počet. Takže máme tam 4 sliepočky alebo kury a začína nám svitať takáto vec, že keď si vezmeme ako keby to plynutie času, tak koľko kúr pribudne zo dňa na deň? Povedzme plus 0. Koľko kúr pribudne z druhého na tretí deň? Plus 0. A koľko kúr pribudlo z tretieho na štvrtý deň? Niekde tu. No tiež plus 0.
Takže ja predpokladám, že keď pôjdeme do toho x dňa sem, tak neustále tam bude plus 0, plus 0, plus 0, bodky, bodky, až plus 0. Čiže tam bude n krát, alebo x krát, plus 0. Čiže tu na hore poznačím, že 0, alebo plus 0 krát, povedzme to x. A 0 krát hocičo bude vždycky 0, takže to je vlastne ako keby len plus 0. Hej, to x môžem odtiaľ vylúčiť, lebo je to stále 0. A teraz viem, že teda počet sa nemení, ale mení sa deň pozorovania. A ten sa mení takto, že vždycky o ďalší deň ako keby pozorujem tie kury. Čiže plus 1. Ďalší deň plus 1. Ďalší deň bude zase plus 1. A tak ďalej, idem až k x. A koľko tých plus jednotiek tu nám bude mať? No ak počítam, že akože idem k x tému dňu a každým dňom sa prirátala jednotka, tak to bude vlastne plus 1 krát x. A keď je niečo 1 krát vynásobené, tak je to stále to niečo. Takže vlastne rovná sa ako keby plus x. Hej. Čiže to je taká prvotná matematická úvaha, čo je za týmto skryté. Dobre, ale aby som to nejak formalizoval, tak pre prehľadnosť, keďže Starka má rada tabulky, urobíme tabulku. No, takže tá tabulka by vyzerala asi nejako takto. Tuto budú dni, alebo deň. Deň číslo, to bude prvý riadok tabulky. A druhý riadok tabulky bude počet tých sliepočiek. Ale ja si jednu požičiam z tohto kurína. Takto. A dám ju sem. Čiže aby Starka vedela, že proste je ten druhý riadok tabulky neznamená počet vrabcov alebo počet ponožiek, ale počet sliepok. Takže deň prvý bolo sliepok 4. V deň druhý boli tiež sliepky 4. V deň tretí boli 4. Deň štvrtý som Starkej zavolal, spýtal sa jej, koľko bolo, boli 4. Takže, koľko tu bude v x-tý deň? Dobre, x-tý deň je jasné, že to je akože nejaká neznáma, že za to x-ko dosadím povedzme 14-ku a viem, že v 14-tý deň koľko bolo. Hej? A tá 14-ka mi potom bude určovať výsledný počet v 14-tý deň. V tomto prípade to x-ko zastupuje akékoľvek číslo. Takže koľko bolo v x-tý deň? No, pozrime sa sem. My by sme k tomu počtu 4 mali pripočítať 0 x krát. Takže v ten x deň by malo byť ako keby 4 plus 0 krát x. Hej? Lebo štvorka je to štartovacie číslo, povedzme. A položíme to rovné y, keďže to nám potom pomôže znázorniť to do grafu. No lenže toto 0 x, ja tam nemusím vôbec písať, lebo to je 0. Takže ja to zmažem tak takticky. A nechám tam len y rovná sa 4. Tu je zaujímavé si všimnúť to, že to y, alebo ten počet tých sliepočiek, neobsahuje vôbec závislosť na pozorovaní, alebo na čase pozorovania, alebo na tom dni. Hej? Čiže ten počet je stále rovnaký tým pádom. A tú rovnakosť my pomenujeme, že toto je konštantná, alebo ešte nie konštantná funkcia, poviem, že konštantný vzťah. Áno. A tento vzťah, pokiaľ má nejaké parametre, tak v matematike sa označuje pojmom funkcia. Čiže konštantná funkcia. Funkcia. No a to je vlastne taká, ktorá neobsahuje tú premenu x, na ktorej závisí tá hodnota, ktorú sme dostali. Hej.